Pán poslanec, čo hovoríte na plány vlády, že chcú deliť RTVS-ku na televíziu a rozhlas? Není to taký krok späť? Ja to považujem za absurdné, ako tu na vládneme na Slovensku. Tak v 2010, teda v tom volebnom období, to slúčime, prejde 11 rokov a už to ideme znovu rozdeľovať, tak to je také raz čihy, raz hota, tak to sa nedá vládnuť. A vždy je to bez nejakej odbornej a pokojnej diskusie. Vždy je to z akýchsi politických dôvodov a z vôle nejakej politickej strany. Čiže zásadne sa mi to nepáči a úplne poviem, že ja za to nebudem hlasovať.